Hej, Rasik, ty si tu? Serus, Zdravím, jasne. dobrý. Čo to je? Kamera. Čau, Rasik. Serus. Čau môj, jak sa máš? Taká v malá pohode. už kamera. No jasné, toto už iné mi môže nastať v tejto dobe. Čo? Jak sa máš, môj? V pohode, trošku. To prišlo podľa navigácie. Ale nie. Áno? No jasné. Akože GPS. To má GPS. Ale ne. Ale áno. Aha, jasné. Podľa menu. Aha. Dobre, bomba. Som sedel v autobuse a kúkal som sa, kde som. Jak idete? A Miloš je kde? Miloš si vybavuje parkovanie. Za chvíľočku je tu. Pripravený? No, ja som ready, no. A ja. Hlasivky pripravené? Už aj. Vieš čo, pre mňa je to také nezvyčajné. Čo Tie teraz? hlasivky. Ale ne, pohode, zvládame. Že vraj, ty už máš zbúchané 2 skladby. Áno. No. Stihli sme. Prečo si nepribral? Nepribral som. Schudol som. Sú aj nejaké fotky? Fotky ako čo? Akože samostatné fotky. Z hrania. Neviem. Ja som nefotil. Ale môžeme dneska porobiť fotky. Môžeš nejaké. Ale bez robotov, už vieš, to už je také, že... A smolu mal to byť? Ja mi povie, že som pribral. No, však... vieš, čierna robí svoje. To by mal zužovať, ne?